nerobte hlavne osobnostné testy, keď nie ste magister psychológie. Pokiaľ sú ľudia na tom HR oddelení, tí hiringoví, ktorí to dokážu čítať tie osobnostné. To je to. Akože tam, kde ja mierim, že... Akože na to musíš mať výcvik, hej? Ty keby mne niekto dával akože ten test, tak by som sa spýtal, že dobrá, kto to bude vyhodnocovať. Ako pokiaľ tá firma má k dispozícii takéto testy, poprvé mali by byť nejako všeobecne uznávané a po druhé, nie je problém ten test dať. Problém je v ňom čítať, ani vyhodnotiť ho, ale problém je v ňom čítať. A na to by malo byť psychologické vzdelanie dokonca 2. stupňa. To znamená, že magister psychológie by mal takéto testy vyhodnocovať. Čiže buď si najmem externú firmu, ktorá má takýchto ľudí, keď chcem dať osobnostné testy, ale určite nie som za to, aby tie osobnostné testy dávali ľudia, ktorí v tom nie sú zbehli, lebo je to nebezpečná vec.